Áno, dobre. Asi to bude dobre. Nie sú. OK. Tak, pekný deň. Trošku hlasnejšie vás poprosím. Tieto veci boli diskutované dnes na vláde a pán minister vlastne ich aj vysvetlil a predpokladám, že aj vám tu médiám tie veci zodpovedal. Tak potom ste ho zle vyspovedali. Pán premiér, nezdá sa vám čudné, že vy 20. novembra avizujete prípravu povinného očkovania, keďže na to minister financií príde s návrhom na 500 eurový bonus alebo teda check pre seniorov od 60 rokov, odborníci o rizikovej skupine od 65. Vy ste vedeli o tom vôbec? Asi ste chceli položiť inak tú otázku, lebo ste sa ma opýtali, že či sa mi to nezdá čudné. No tak na to sa ľahko odpovedá. No nezdá sa mi to čudné, ale asi chcete niečo iné vedieť. Pozrite však, ja som avizoval presne tú tému povinného očkovania a ja musím povedať, že som rád, že čím ďalej tým viac ľudí uvedomuje, že toto je v konečnom dôsledku jediná cesta a nie iba na Slovensku, ale všade. Takže to je to, čomu sa ja teším. Dobre, čo sa týka tej dohody, bola to dohoda, alebo aj vás pán Matovič prekvapil s tým nápadom? Teraz, čo sa ma pýtate? Ten 500 eurový šek, s ktorým prišiel. Či to bola dohoda s kým? Však my sme to rokovali teraz. Na koaličnej rade, kde sa dohodli na 150, on si ja to urobil plátovka, oznámil zrazu 500 eur. Tak tá diskusia tam prebiehala, akože nebolo to pre mňa prekvapenie. Neškodí vláde práve to, že neoznamujete opatrenia ako lockdowny a podobne spoločne? Niekedy niektorí vám vyčítajú teda, že je problém s tou komunikáciou i to, že zásadné zákony nie je zhoda, nie by sa na nich koalícia dohodnú, posúvajú sa na záver schôdze parlamentu. Jednoducho, že to vyzerá na... Nepoviem nič nové, hovorím to pravidelne, áno, tejto vláde škodí to, že tu nie je jednota a táto vláda potrebuje jednotu. Ale žiaľ, tá spoločnosť je dnes nie je jednotná. Ja sa snažím pozývať všetkých do jednoty, dokonca pozývam do jednoty aj opozíciu v otázke zápasu s covidom alebo proti covidu. A my žiaľ dnes doplácame na to, že opozícia do tohto zápasu s vládou popri vláde nejde. Ale bojuje proti vláde a mala by bojovať proti covidu. Ale však to som zodpovedal v tej prvej časti otázky. Ale čo s tým, lebo to, že to vieme, už niekoľko týždňov dlho, ale čo s tým teda, lebo nepomáha to ani vám, ale ani obyvateľom. Ja sa nevzdávam, ako pozrite, ja pracujem veľmi intenzívne na tom, aby som tú jednotu budoval. Nie je to jednoduchá vec, nie je to ani vec, ktorú vybudujete z večera do rána, ale myslím si, že je to cesta, ktorou sa dá tá jednota dosiahnuť a budem na tom ďalej pracovať. Takže to je veľmi dôležité. Ako my tú jednotu spoločnosti potrebujeme nevyhnutne. A na jednej strane je dobre, že sa vedie diskusia na rôzne témy. Ja sa teším každej diskusii, ktorá sa stane už konštruktívnou. Bo zo začiatku sme tu videli rôzne témy, ktoré sa otvorili a boli deštruktívne. A teraz by som mohol ich menovať. V niektorých tých témach vidíme posun, že sa dostávajú do konštruktívnej roviny. Tá konštruktívna rovina je dobrá aj v tom, že potom občania môžu reálne počuť argumenty a nie všelijaké falošné správy alebo mýty. Čiže tým pádom aj pre ľudí je to osožnejšie. No a v konečnom dôsledku sa potom vieme dostať aj do podpory skutočných riešení, ktoré pomôžu. A toto sa deje vo viacerých oblastiach. Som rád, že sa to deje a postupne sa to podľa mňa vyrovnáva. Toto je aj práca na najbližší pol rok práve v období teraz tej vlny covidu. Nech sa páči o prístup pri pohľadu na otázky. Takto, myslím, že toto je otázka na kompetentných. Ja som jasne vydal pokyny, aby všetci robili všetky potrebné opatrenia, priebežne ma informujú a ja zatiaľ, čo opatrenia urobili, myslím, že sú správne. Štátny tajomník prišiel na dnešné rokovanie s tým, aby sa prijali prísnejšie opatrenia na hranici, či už prísnejšie kontrola po prípade zavedenia aplikácií, ako je napríklad e-karanténa. Minister Lengvarský sa pred malou chvíľou zvážil, že zatiaľ operačné opatrenia stačia. Ja som toto počas vlády ani raz z úst pána štátneho tajomníka nepočul, takže neviem vám na to zodpovedať. Čiže dnes na vláde neriešili nejaké sprísnenie
sprísnenie režimu na hraniciach? Ja teda, čo som bol, ak som odbil som raz na toaletu, ale počas toho, čo som tam bol, som to nepočul. A myslíte si, že by Slovensko nemalo prijať nejaké prísnejšie opatrenia na hraniciach v súvislosti s novým vírusom? Tak toto nie je podstatné, čo si ja myslím. Pretože, priatelia, prosím, nerobme si túto chybu. Nehľadajme riešenia v názoroch. Tu je dôležité, aby rozhodovali a povedali kompetentní a skúsení ľudia. Preto som povedal, že som vydal pokyn, oni sa tým zaoberajú a keď prídu s takýmto návrhom, samozrejme, potom ho budeme ho riešiť a budeme ho schvaľovať. Ale akože ja do tejto roviny, že povedzte mi váš názor, to je veľmi nebezpečné. Ja chápem. Ja myslím, že v prvom rade je veľmi dôležité, aby sme nevyvolávali atmosféru paniky. To sme sa, myslím, že poučili pri každom tom variante. A prosím, neurobme znovu tú chybu. Neurobme tú chybu, pretože vidíme, že každý ten variant na konci dňa sa všade dostal. Otázka je, aby sme mali dosť informácií o tom variante. Tam by malo byť gro teraz položené všetkých otázok. Čo je ten variant schopný urobiť? Čo vlastne, aké má následky, je silnejší, je slabší, je nákazlivejší, je menej nákazlivý. Toto sú otázky, ktoré si musíme zodpovedať. No, ale to bola otázka, preto bola tá otázka nastavená tak. Má takýto zoznam zmysel, keďže nevieme, ako mikron bude reagovať. Zároveň sme to určili na pár krajín, ktoré jednoducho nezahrnujú viacere, kde sa aktuálne tento variant zistil. To je presne tá otázka, ktorá v tomto momente je irelevantná. My sa potrebujeme zaoberať a tým sa zaoberajú ľudia v štáte veľmi intenzívne. To je to, čo vám hovorím. Jasne som vydal pokyn, pán minister zdravotníctva tomu velí, takže ako náhle budú nové informácie, budete informovaní, ako sa aj teraz priebežne deje, každý deň, keď niečo je, tak to máte médiá ja z prvej ruky, však aj kladete otázky, tak je to správne. Prosím, nešírme paniku, šírme fakty, to je veľmi dôležité, o to viac na Slovensku, lebo vidíme, že hoaxy nám tu bujnejú aj bez nášho pričinenia, takže čím viacej vieme priniesť faktov, tým lepšie. A budeme postupovať na základe toho, čo budeme o tom víruse vedieť. Svetová zdravotnícka organizácia považuje za viac nákazlivý, čiže nebezpečnejší, to je jedna vec. A druhá vec... To nemusí nevyhnutne sa rovnať, čo ste povedali. Len aby sme si rozumeli, dobre? Nemyslím si, že sa máme pripraviť na ten istý scenár. Ak môžem poprosiť, prejdeme tie 500 eurový bonus. Pán Matovič hovorí sám, že nie je istý, či to nájde podporu. Pôjdeme k téme povinného očkovania? Nemyslím si, že tieto dve témy nevyhnutne súvisia. A neprejde ale ten bonus? No však hovorím vám, že to nevyhnutne nesúvisí. Urobíte to prípravu toho zákona, alebo v akom sme štádiu? To je na debatu, ale o tom by som teraz ešte nechcel hovoriť. Hovoríte v minulom čase. Myslím si, že o tomto sa pobavíme, keď to prejde v parlamente. Ak môže ministerka obligovať dnes do medzirezortného pripomienkového konania dáva trestný zákon, videli ste už jeho podobu alebo nie? S pani ministerkou debatujem, ale akože presnú podobu som nevidel. Ani to nepovažujem za nevyhnutné v tomto momente. Samozrejme, aby ste rozumeli, ten proces je taký, že keď prichádza samotný zákon na vládu alebo ešte predtým, ja si vždy sadnem s daným ministrom, prejdem si paragrafové znenie a tak ďalej, takže určite táto debata ešte bude na stole. Dobrý deň, pán premiér, ja by som si chcel spýtať, že ako budete prehodnocovať ten lockdown? Pán minister Legovač ste povedal, že to bude prehodnocovať piatok, sobotu. Áno, Hlavné je, že nebudem to prehodnocovať ja. To je dôležité, aby to prehodnotili ľudia, ktorí tým parametrom rozumejú, čiže opäť to bude pán minister so svojím zborom poradcov alebo odborníkov, akokoľvek to nazveme. Takže to je asi to najdôležitejšie, čo treba povedať. A potom následne oznámime výsledky. Tam sú dve veci. Treba oddeliť prehodnocovanie a potom následné schvaľovanie. Ministrov sa týka schvaľovanie uznesenia, ktoré beží do ďalšej stredy, čiže do ďalšej vlády. Prehodnocovanie sa nebude diať na úrovni ministrov. Tam není potreba, pretože opäť nezakladajme to na názoroch.
potom musí byť na tvrdých dátach a na ľuďoch, ktorí tým dátam rozumejú. A to sa bude diať pod pánom ministrom zdravotníctva. To je veľmi dôležité. To, čo potom na základe tohto odporúčania, čo príde potom na vládu a bude sa schvaľovať formou uznesenia, áno, to bude budúcu stredu. Tam máme termín, pretože to uznesenie, ktoré sme prijali, je na 2 týždne a teda platné do budúcej stredy. Ak bude treba prijať nejaké opatrenia skôr, samozrejme zvoláme vládu aj skôr. Áno. Viete, to je presne tá kultúra, od ktorej by som chcel odísť a povedať, že takto to nebude. Prepáčte, to není ako, že teraz si vyberáme, čo kto chce. My s pandémiou musíme bojovať, lebo ten vírus, vírus nezaujíma náš názor. Vírus nakoniec sa šíri, lebo je to proste, je to tak, to už vidíme. Ale to je jedno. Čiže tým chcem povedať, že áno, počujem ich názor, v poriadku, ale my sa nemôžeme riadiť názormi, my sa musíme riadiť dátami. A skôr to vnímam tak, že sú to možno také ich prognózy, alebo ich odhad. Čo je v poriadku, tak odhaduje tu, ľudia tu odhadujú tie prognózy, ale opäť prosím, neriaďme pandémiu na základe nejakých odhadov. Zároveň v pondelok pani Korunová povedala, že plošné očkovanie občanov by bolo legislatívne jednoduchšie ako očkovanie rizikových skupín. Podporili by ste plošné očkovanie občanov? Ja som sa vyjadril veľmi konkrétne. Ja som konzistentný vo svojom vyjadrení. Tam je dôležité povedať, že najbližšia parlamentná schôdza bude februárová, následne marcová. Dátum predkladania návrhov do parlamentu na februárovú schôdzu je 14. január, predtým je vláda 12. január, čiže to je posledný termín, kedy to vláda musí prerokovať. Predpokladám, že sa to môže udieť aj skôr. Prebiehajú diskusie v rámci koalície, sám som v nich bol účastný, bude ďalšie kolo. Ja si myslím, že smerujeme k dohode a tým pádom by sme mali všetko stiať v rámci týchto termínov. A áno, zatiaľ to bude svietiť na červeno, ale dôležité je, aby sme to stihli do konca marca schváliť v parlamente. To je teraz realistická cesta. Kolegovia, ďakujem veľmi pekne. Pani ministerka, máme podporu? Ďakujem veľmi pekne, to bola posledná otázka. Dobre, posledná Máte také dobré otázky, že chcete vedieť, či sa dohodne. No tak, a čo si myslíte vy? Dohodne sa? Tak vidíte, ja si skepticizmus nemôžem dovoliť, pretože ja chcem dosiahnuť výsledky, takže pre mňa skepticizmus nie je alternatíva. Ďakujem pekne. Tak pozrite, pracujeme na tom, všetko preto urobíme, tá dohoda je dôležitá a držte nám palce. Držte nám palce, priateľe, je to dobré aj pre vás, aj pre občanov. Prajem vám pekný deň. Dovidenia.